Dnes sa budeme baviť na tému developerstvo pre a proti. V štúdiu vítam majiteľa stavebno-developerskej firmy Ismont, pána Ivana Slíža a jeho projektového manažera Juraja Švancera. Tak si niečo povieme o vašej firme. Takže Ismont je moderná developerská firma v Trnave, ktorá pôsobí 11 rokov na slovenskom trhu. Za sebou máte 45 úspešných projektov, 300 zamestnancov, viac ako 2700 bytov vo výstavbe, 600 postavených domov, plus ste investičná firma a venujete sa nadácii. Je toho naozaj veľa, čo ste stihli za tých 11 rokov. Takže pán Ivan, povedzte mi, ako hodnotíte 11 rokov na slovenskom trhu s odstupom času? Aké boli vaše začiatky vo firme? Ďakujem, veľmi pekne. Naše začiatky siahajú v stavebníctve do roku 2010, kde som sa zamýšľal nad tým, že kam sa budem v živote posúvať, čo budem robiť a vytvoril som vlastne firmu, spoločnosť Ismont, ktorá z začiatku bola stavebná firma, v ktorej sme stavali rodinné domy a neskôr po nejakých 3-4 rokoch sme sa zamýšľali, že sa chceme posunúť, tak sme začali stavať nejaké dvojposchodové, trojposchodové bytové domy. Z začiatku sme začali stavať len v Trnave a neskôr sme proste sa posúvali do Senca, do Nitry a do rôznych častí v Trnavskom a Bratislavskom kraji. No a po nejakých asi 6 rokoch sme sa vlastne pretransformovali na nejakú investičnú spoločnosť, ktorá už začala nielen stavať tie domy, ale začali sme vlastne kupovať projekty a developovať ich. Kúpili sme si na lúke pozemky a začali sme ich pretransformovať. A tu vás trošku zastavím, lebo ste vlastne použili viacero výrazov, takže mohli by sme našim sledovateľom aj vysvetliť. Tak najprv ste povedali, že ste boli stavebná firma a potom ste sa trošičku posunuli, nie trošičku, viac ako trošičku a ste začali byť developerská firma. Takže povedzte nám, aký je rozdiel medzi stavebnou a developerskou firmou a potom je to investičnou. Takže najprv to vysvetlíme našim poslucháčom. Stavebná firma vlastne je firma, ktorá sa špecializuje na výstavbu rodinných domov, rekonštrukcií, rôznych ciest. A to sme robili z začiatku. Nejakých 50% sme stavali hlavne pre seba, ale neskôr po nejakých 4-5 rokoch sme začali stavať aj pre rôzne iné firmy. A vlastne stavebná firma, jak som povedal, stavia. Áno. A developerská firma už rozmýšľa trochu inak, pretože hľadá si nejaké akvizície v tom, vidí, že vlastne kupuje si pozemok, najíma si projektantov a rôzne generálnych dodávateľov na rôzne tie časti tej výstavby a začína vlastne od tej zelenej lúky a transformuje, ide cez vlastne zmenu územného plánu, áno, cez vybavenie stavebného povolenia, cez realizáciu až po kolaudáciu toho projektu. Takže to už vlastne je ten zameranie toho developingu. Investičná firma, vlastne, že sa tam príležitosti aj nielen staviame a predávame, ale aj prenajímame tie jednotlivé produkty a neskôr sme vlastne postavili nákupné centrum, ktoré prenajímame. Takže to už je také... Čiže keď sa povie stavebno-developersko-investičná firma, znamená, že uvidíte nejaký pozemok, ktorý vás zaujme, je to lúka a začnete vlastne odtiaľ, to potom začnete stavať a vlastne v podstate to, čo postavíte, potom vy sami prenajímate a predávate. Áno, presne. Rozumiem tomu správne. Áno. Dobre, takže v podstate na slovenskom trhu ste 11 rokov, po 6 rokoch... Tak to nejsme 11 rokov. Áno. Firmu sme vytvorili v 2010, ale začali sme s výstavbou tak 2012-13, takže dá sa povedať, že viacej. Už sme v čase sa posunuli. Ale stavebníci nie ste nováčik. 11 rokov viacej pôsobíte v stavebnom priemysle. Áno, my vlastne to stavebná firma, ktorá vznikla v tom 2010, tak v začiatku sme mali stavebniny, kde sme predávali rôzne materiály. Až potom po nejakých 2 rokoch sme začali stavať, pretože v tom 2010 bola celosvetová vlastná kríza, to všetci vieme.
a bolo to ťažké, tak som rozmýšľal, že či vlastne začať stavať, nezačať stavať, ale mám rád výzvy, tak som vlastne začal s nejakými 2-3 domami v Trnave a v dedinke Špačinciach v lokalite na Pažiti. No a neskôr sme začali proste s výstavbou tých domov aj v rôznych iných mestách, či to bolo v Nitre, alebo v Senci, alebo v okolitých dedinách. Takže asi takto. No a máme za sebou, keď sme začali s tými rodinnými domami, tak neskôr sme začali robiť tie byty. Máme za sebou, myslím si, že veľký kus práce a postavili sme, jak ste povedali, nejakých možno 1500 domov a dá sa povedať, až 3000 bytov. A ešte máme nejaké rozpracované a pracujeme na projektoch, ktoré budeme v budúcnosti stavať. Každý developer alebo každý majiteľ takejto firmy potrebuje dobrý tím. Preto tu máme Juraja, vášho projektového manažera. Tak ako vy vnímate vašu úlohu v spoločnosti Ismont? A ako dlho pôsobíte v danej spoločnosti? Ja by som možno na úvod teda povedal, že do tohto odvetvia ma nejakým spôsobom priviedla taká tá prirodzená túžba niečo tvoriť, čo má dlhodobý význam, a teda hodnotu. Stavebníctvo a development sú v podstate oblasti, ktoré môžete vidieť nejaké konkrétne výsledky, kde vlastne dokážete pretransformovať ako keby to, čo je na papieri, do toho reálneho výsledku, ktorý je v podstate hmatateľný. A to je v prvom rade to, čo ma vždy na tomto odvetví fascinovalo. Ak mám odpovedať na to, že ako som sa v podstate dostal k Ismontu, alebo prečo som si práve vybral spoločnosť Ismont, nie je to podľa mňa len firma, ktorá stavia domy a byty, ale je to v podstate o takej vízii, inováciách a neustálom posúvaní tých hraníc. Samozrejme. Tým, že teda Ivana poznám ešte z čias, kedy v podstate pracoval u svojho otca, tak si ho pamätám ako húževnatého chalana, ktorý... Tak áno, samozrejme. Tak môžeme aj teraz to posúdiť. Ktorý mal teda vždy také tie vyššie ciele a v podstate vedel sa prispôsobiť tým daným okolnostiam a teda to je také, by som aj povedal jeho kredo, že tá adaptívnosť je veľmi dôležitá a pokiaľ sa dokážete prispôsobiť tým veciam alebo tým nečakaným okolnostiam, ktoré vám to stavebníctvo prináša, tak v podstate dokážete sa o to lepšie pripraviť. Áno, musíte mať určitý drive v sebe a bojovať a riešiť veci. A neutekať od nich. No, takže koľko pôsobíte vlastne vo firme? Viete čo, bude to 10 rokov, takže tak dá sa povedať, vlastne od počiatku. Dá sa povedať, že áno. No a ako vnímate svoju úlohu projektového manažera? Tá úloha v podstate spočíva v tom, že máte v podstate možnosť prekonávať nejaké tie výzvy, ktoré vám tá výstavba, alebo každý ten projekt je svojím spôsobom jedinečný. Ak si spomínam na začiatku, keď sme v podstate ešte stavali rodinné domčeky, postupom času sa potom robili v podstate väčšie projekty. Potom sme prešli do toho poviem to, vyššieho levelu, kedy sa začali stavať bytové komplexy. A ak by som to mal nejak tak zhodnotiť, tak každý ten projekt bol svojím spôsobom vždy výnimočný a vždy, možno aj keď ste si povedali, že niečo už viete, tak vždy ste sa stretli s niečím, čo vás možno dokázalo nejakým spôsobom zaskočiť alebo prekvapiť. Áno, tak najprv, keď je projekt, tak za tým musí byť určitá vízia a za tým vlastne stojí ten developer. Tak moja ďalšia otázka bude, že developer je vizionár podľa vás? Alebo v podstate podľa čoho si vyberáte tie projekty? Podľa čoho vidíte, tu budem stavať. A toto nie. Vizionár je, myslím si, že z časti taký detský snílek. Áno. Ktorý vlastne sníva o tom, že pretransformuje nejakú či ulicu, alebo dovolím si povedať, že dokáže pretransformovať smetisko a vystaviť tam. Ale sny sú veľmi dôležité, aby sa potom mohli plniť. Áno, takže to bolo to moje snílectvo, že som sníval o tom, že pretransformujem niektoré časti, či sú to v Trnave, alebo možno v lokalitách, ako je v Stupave, že prišiel som do nejakej lokality, kde bolo možno smetisko, ktoré sme celé vyčistili, dali sme to tam do poriadku.
a pretriedili a vytvorili sme tam krásnu bytovku a takisto je tu v Trnave vlastne na Zelenej lúke v časti, ktorý možno pre niektorých nie je až taká atraktívna. A možno v čase sa pretransformovala tiež, že už je tá lokalita, nebudem mu menovať, ale myslím si, že sme tam zmotnili niektoré tie pozemky, ktoré tam neboli tak atraktívne na bytovú výstavbu. Postavili sme tam 400 bytov, je tam veľké pekné nákupné centrum. Čiže vlastne v podstate vy, ako keby ste si vyberali tie menej atraktívnejšie časti a ich spravili atraktívnymi. Áno. Dobre tomu chápem? Áno, snažili sme sa meniť ten územný plán a vždy z tých neatraktívnych... Aha, prepáčte. Vždy som to skončil. Takže... V podstate ste spravili to nákupné centrum? Áno. Takže tie atraktívne, menej atraktívne pozemky sme vlastne menili na výstavby. Áno, na atraktívnejšie. Vybudovali sme tam vlastne krásne projekty, zelené, dali sme tam veľa stromov a menili sme tú lokalitu, takže či vizionár, nevizionár, pracovali sme na tom, aby sme zmenili vlastne. Čiže najprv vlastne samozrejme musela byť nejaká pohnutok vo vás, alebo nejaký taký akože aj na začiatku, keď ste zakladali firmu, tak musel byť nejaký sen alebo nejaký cieľ, čo si chcete splniť a potom sa ciele posúvali. Ano. Takže určitým spôsobom áno. Áno. Však? Áno. Tak ženie nás dopredu nejaká túžba dosiahnuť niečo a vždy som chcel stavať proste veľké veci a sníval som o tom, že raz, keď sa mi podarí možno do 50-ky, do 60-ky, tak som sníval o tom, že by som ja chcel postaviť nejakú výškovú budu do tých 100 metrov. Áno, k tým cieľom a sa ešte dostaneme, ale keďže teraz rozprávame vlastne v podstate o tých projektoch, tak Juraj, povedzte nám, ktorý je pre vás taký projekt srdcu najbližší? Ja by som to možno trošku inak poňal. A tak ako som už na začiatku spomenul, tým, že máme za sebou viacero tých projektov, ktoré sme v podstate dostali do nejakého úspešného konca, tak ja z tej mojej pozície hodnotím, že každý ten z projektov bol vždy niečím výnimočný. To znamená, že či už to boli tie rodinné domčeky, alebo potom tie väčšie projekty väčšieho charakteru, prináša to rôzne úskalia, prináša vám to a rôznu tú problematiku, či už je to možno z toho stavebného hľadiska, alebo teda aj ten tým ľudí, s ktorým sa tam v podstate stretávate, tým, že v podstate celé to prostredie funguje ako veľmi živý mechanizmus alebo organizmus. Áno. A jednoducho denodenne riešite v podstate tú problematiku tých jednotlivých ľudí, možno aj také tie vzťahové veci. To znamená, že ak to teraz tak spätne zrekapitulujem, tak by som povedal, že každý ten projekt mal niečo do seba. Ale jeden musí byť taký. Avšak ak by som mal vypichnúť jeden, ktorý je spomedzi tých všetkých taký výnimočný, tak určite by som povedal, že je to OC Island. A prečo práve tento projekt? Pretože sa svojím spôsobom veľmi líši od tých projektov v rámci toho charakteru, kde v podstate tvoríte primárne nejaké to bývanie pre tých ľudí alebo ľudí, ktorí tam budú bývať. A OC Island je v podstate obchodné centrum, áno, ktoré je spojené v podstate aj s administratívnou budovou. A tento projekt v podstate, pamätám si ten čas, kedy v podstate ešte Ivan mal ho ako myšlienku a sme po večeroch sedávali spolu v kancelárii a tvoril tam v podstate snívali sme. A boli vízie, áno. Takú tú víziu, že keď si na to teraz tak spomeniem, ako v podstate hovoril o tom, že by mal chuť a záujem zmeniť v podstate takú tú časť Trnavy, keď si pamätám, že na to bežal marketing Čierna ovca Trnavy. Pamätáš si to? A vlastne v podstate je to shopping centrum, ktoré rozdelené na niekoľko častí. Je tam čiže administratívna časť, máte tam tú retail časť. Áno, kancelárske priestory a sú tam kamenné predajne. A sú tam aj reštaurácie, čiže človek normálne tam môže prísť. Je to niekde na okraji Trnavy, ako sme sa bavili? Je to na okraji Trnavy, áno. V časti Linčanská.
A čo je také typické pre to OC Island? Ja by som možno vyzdvihol v podstate takú tú flexibilitu tých priestorov, ktoré v podstate ponúka samotná tá administratíva, ale aj ten retail. Vždycky sme si zakladali na tom, aby v podstate ten zákazník bol spokojný a v podstate toto centrum ponúka tie možnosti pri tej našej flexibilite ponúknuť ten priestor šitý na mieru tomu konkrétnemu zákazníkovi, ktorý tam v podstate, či už chce mať nejakú kanceláriu alebo obchodný priestor, prípadne nejakú obchodnú činnosť. A ten názov OC Island vlastne a ten Island tomu evokuje, že to je vlastne ostrov nákupov. Áno. A Island aj preto, pretože tam je veľa zelene, snažili sme sa tam dať veľa parkovisk a veľa stromov a vlastne či horizontálne alebo vertikálne tú zeleň vsadiť do toho celého projektu. Čiže to je vlastne taká ako kvázi začala byť aj novinka, v podstate tie zelené strechy a tak ďalej, lebo ako dlho to už je postavené? Skolaudovali sme to pred 2 rokmi, takže 2 roky a vlastne toto nákupné centrum už funguje. A je to jediné nákupné centrum, čo má zelenú strechu v Trnave, alebo ešte sú tu som práve toto chcel ešte doplniť, že v podstate celý ten komplex v rámci svojej tej takej výnimočnosti, ktorú ponúka, aj toho prevedenia tých materiálov, ktoré sú tam použité, že naozaj sme si dali záležať a dovolím si povedať, že sme sa inšpirovali aj nejakým spôsobom od takých zvučnejších architektov. Zahraničných. Ano. Napríklad? Povedzte. Menujte. Hadid. Áno. Okolo nám to podľa niektorých projektov, ktoré postavila v zahraničí. A tá zeleň, vlastne tú zeleň, nehovorím, že sú v Trnave, není projekty, ktoré majú zelené strechy, pretože to už mesto vyžaduje, aj tá environmentalika. Áno. A environmentalistika vyžaduje, vlastne aj tie mesta vyžadujú, aby tam bolo veľa zelene, ale boli sme medzi prvými, ktorí sme to realizovali na tejto streche aj celkovo v tom parku. Chceli sme svojím spôsobom prispieť aj my takej tej udržateľnosti alebo ekológii a ono v podstate tie zelené strechy, možno veľa ľudí si môže myslieť, že je to len nejaká estetika, ale ono celkovo tá funkčnosť, ktorú ponúkajú tie zelené strechy, je to o tom, že v podstate sa tie budovy z dlhodobého hľadiska neprehrievajú a prispievajú týmto spôsobom k takému ekologickému rozmeru. No a už keď sa bavíme o tých zelených budovách, tak môžeme spomenúť rôzne inovácie, ktoré sú už na trhu. No a aké vy implementujete do svojich stavieb? Nejaké energetika, povedzte niečo, menujte fotovoltika, nejaké inovácie. Neviem. Ja možno, ak by som začal, je to teraz celkom moderné, populárne hovoriť o tých inováciách. Možno by som spomenul aj to AI. Snažíme sa aj my v podstate, jak sa povie, nezaspať na vavrínoch, takže snažíme sa aj my implementovať v rámci našej spoločnosti. Sú to najmä z toho stavebného hľadiska nejaké softverové vybavenie, programy, kde v podstate dokážete lepšie zvládať, koordinovať a posúvať niektoré úlohy, delegovať tie úlohy. Áno. Takže to by som možno pozdvihol v rámci toho, ako pristupujem z hľadiska toho rozvinutia. Áno. A viem, že my sme sa aj bavili ešte pred podcastom, že v podstate o tých pasívnych budovách. To ma celkom zaujalo, čo ste Ivan rozprávali, tak nám to vysvetlíte. No, čo sa týka tých pasívnych budov, funguje to na princípe využitia vlastne tých energií, že minimalizujeme vlastne tú energetiku externú a príjmame vlastne tie zdroje obnoviteľné. Áno, to znamená, že fungujeme na spôsobe tepelných čerpadiel. Máme vlastne na tom projekte Island aj už na niektorých nových projektoch, ktoré sme stávali aj pri Bratislave. Snažíme sa všade implementovať tie tepelné čerpadlá a vlastne orientácia tých budov nech je orientovaná tak, aby vlastne bol čo najväčší potenciál využitia. Samozrejme. Svetla. Ale on už v podstate stáva sa to takým štandardom tým, že aj z hľadiska legislatívy sú určité kritéria, ktoré
tie dané projekty musia alebo mali by spĺňať. Takže... Áno. A tu nás sa vlastne dostávam, keď ste spomínali tú legislatívu, tak vieme veľmi dobre, že bavíme sa fakt o tých víziách, bavíme sa o tých stavbách, ako to všetko prebieha, ale nie sú to iba ako aby sme si dali dole rúžové okuliare, pretože stavať v dnešnej dobe na Slovensku nie je až také ľahké. Čím sa vy musíte boriť? Akými prekážkami? Ja by som povedal, že takéto plánovanie alebo tá realizácia má veľmi veľký vplyv, teda hlavne na Slovensku, kde ten stavebný sektor je v podstate zaťažený takými zdĺhavými procesmi, či už je to z hľadiska možno stavebných úradov alebo v podstate možno také nečinnosti. A je to možno taká dvojsečná zbraň, kedy... Čiže znamená, že legislatívne, čiže byrokraticky je to veľmi ťažké niekedy dostať napríklad stavebné povolenia, alebo? Určite. Ako som teda začal, že teda beriem to možno ako takú dvojsečnú zbraň, že na jednej strane to môže priniesť nejaké zjednodušenie, tá digitalizácia, alebo v podstate také tie zjednodušenie niektorých tých pravidiel. Na druhej strane... Cítite to? Určite áno. Uh-huh. Na druhej strane to môže spôsobovať taký chaos, najmä ak sa zavádzajú bez dostatočnej prípravy alebo možno komunikácie s takouto odbornou verejnosťou. Áno. Že tam to vlastne vidíte. Ako dlho sa dnes čaká na stavebné povolenie? No, tu na Slovensku sme v rebríčku asi najdlhšie čakajúcich vybavení. Uh-huh. Keď ideme od EI cez územné povolenie až po stavebné povolenie, trvá to až niekedy priemerne do 5 rokov. Uh-huh. A potom niekedy tá realizácia je možno 1/5 toho celého procesu od vlastne začiatku vybavovania tých jednotlivých povolení ako EIA, zmena územného plánu a až po to stavebné povolenie. A hovorím, tá výstavba trvá možno len 1/4 toho celého, preto sa potom u nás zvyšuje náklady na tú výstavbu a na tú samotnú realizáciu. A prečo sa to vlastne pýtam, lebo aby sme vysvetlili našim sledovateľom, prečo niekedy sa napríklad tie stavby posúvajú, alebo ten harmonogram, časový harmonogram sa to posúva, alebo niekedy tá legislatíva nepustí a vy musíte v podstate nasledovať tie veci a riešite veci, alebo sú rôzne novostavby, napríklad dajme tomu, že ja prídem, vy ponúknete mi, ideme teraz stavať, bude tu bytová jednotka, si chcem u vás kúpiť byt alebo apartmán a to si tiež povieme, aký je rozdiel medzi apartmánom a bytom. Ale teraz mi povedať, dobre, začne sa stavať, teraz je rok, dajme tomu 2024, začne stavať 2025. Ja zaplatím zálohu, a teraz poviete, nie, začne sa 2026. A viete, a už tam vznikajú také ako s týmto, ako to riešite? Ja som si povedal, že stavebné stavebné povolenia stavebné úrady bojujú s tým, že vlastne majú nedostatok ľudí na tých úradoch a už od toho samotného stavebného povolenia sa naťahujú vlastne tie termíny a my, keď niekedy skončíme tú výstavbu, tak sa veľakrát stáva, že sa tie kolaudácie naťahujú veľmi, lebo proste je tam málo tých ľudí na tých úradoch a preto sa vlastne naťahujú tieto procesy kolaudačné a tak ďalej. Dobre, a čo by ste poradili napríklad vašim zákazníkom? Byť trpezlivý? No povedzte. Ako napríklad ja som klient, teraz prídem, dobre, ste mi vraveli, že začnete stavať 2025, ale tak nie, začnete 2026 a teraz ako to bude to postavené, ja budem nervózna z toho, budem neistá, ako ma uistíte, že moje peniaze sú dobre uložené? No ja by som povedal, že vždy to je o tých ľuďoch, tak ako to je či už s klientami alebo na tých stavebných úradoch. Čiže ono niekedy tí ľudia majú preto pochopenie, ale a ja by som možno skôr povedal, že nie je to... Takto my sme sa v začiatku, keď sme aj začali stavať, tak sme dokázali vlastne tie rodinné domy stavať za pol roka a možno bytovky za rok, ale vlastne za posledné 4-5 rokov sa vlastne stali rôzne veci vo svete, či to je tá kríza, ktorá prišla, alebo tá vojna možno
na Ukrajine alebo ten COVID a tým pádom sa vlastne zvýšili náklady na tú výstavbu a tie všetky procesy, ktoré vlastne predtým sme dokázali spraviť, postaviť alebo dokončiť vlastne tú jednotlivú bytovku alebo ten proces, ktorý tam bol, tak sa natiahol dvojnásobne. Áno. Takže rôznymi touto krízou alebo týmito rôznymi, ako by som ich nazval, problémami. Ale áno, tak sa natiahli vlastne tie termíny prekážkami, tak sa natiahli tie termíny výstavby dvojnásobne a potom samozrejme ľudia boli nervózni, ale my sa snažíme tým, že budeme sa snažiť vyvarovať takýmto veciam, že si budeme proste tie firmy zazmluvať dopredu. Viete, prečo sa to pýtam? Pýtam sa to preto, lebo niekedy tí ľudia nevidia to zákulisie. Vidia iba to, že oni niečo tam ako vložili nejakú zálohu a nevidia to zákulisie, nevidia tie prekážky, ktorými vy sa musíte boriť a niekedy proste sú takí neistí. Tak kvôli tomu sa aj pýtam aj takéto otázky a také kladiem, aby vlastne sledovatelia vedeli pochopiť aj vás, aj vašu stranu, že prečo je to tak a prečo sa to tak všetko deje. No a už keď sa vrátime, už keď rozprávame o tých legislatívnych veciach a tak ďalej, tak som zabrala aj do otázky byty a apartmány. Takže aký je rozdiel teda? Čo sa týka bytov, v bytoch ľudia môžu mať trvalé bydlisko a v tých apartmánoch, väčšinou apartmány sa dávajú tam, kde majú proste tí developeri alebo ľudia, ktorí to stavajú, problémy možno s parkovaním a možno so svetlotechnikou, takže preto ich nazývame apartmány alebo stavebný úrad a je tam problém v tom, že v tých apartmánoch nevieme mať trvalé bývanie. Takže tým pádom sa aj tie úvery, ktoré banky dávajú, no to je problém aj v bankovníctve, aby sa nad tým zamysleli, že nech ľuďom proste nedávajú, alebo ťažšie sa predávajú tie apartmány, pretože im dávajú možno len 60% hypotéky, čo na bežný byt dávajú 90 až 100% hypotéky. Dobre. A teraz vlastne, keď sa bavíme o tých projektoch, bavíme sa o tých stavbách, byty, apartmány a tak ďalej, vy ste projektový manažer, máte nejaký pod sebou tím. Takže ako to vlastne všetko ide postupne? Povedzte ten harmonogram tých prác, aby sme to vedeli, že čím sa to začína a tak ďalej. Začína sa to určite prípravou. Áno. Každý projekt v podstate od toho začiatku musí byť naplánovaný. To znamená, že v rámci nášho tímu si riešime harmonogram, prípravu. To znamená, sú tam nejaké míľniky, kedy si koordinujeme nejaké nacenenie, jednotlivé tie práce subdodávateľov. A v podstate takýmto začiatkom sa snažíme v podstate ten projekt v podstate pripraviť na to, aby sa mohla spustiť tá výstavba. Áno. Čím začína výstavba teda? Je to rôzne, záleží vždycky od toho projektu, o ktorý sa jedná. Pri tých rodinných domčekoch je v podstate tá náročnosť podstatne menšia. Ak sa bavíme o projekte ako bytových domoch alebo konkrétne o OC Island, je to trošku náročnejší proces. To samotné zakladanie stavby, tie subdodávky v rámci rôznych materiálov, alebo teda, ak sa bavíme o zemných prácach, výkopové práce, pilotáže, sú pomerne komplikovanejšie procesy, ktoré musíte robiť s subdodávkami, ktoré sa na to špecializujú a preto je tam veľmi dôležitý ten harmonogram, aby bol spracovaný a aby sa v podstate dodržiaval. A určite mi dajú aj poslucháči, ktorí v podstate možno pôsobia v tom stavebnom segmente za pravdu, že ten harmonogram sa nikdy nedá naplánovať. Áno, samozrejme, že sa to úplne napresno. To je možno aj taká tá odpoveď na to, čo sme riešili predtým, prečo sa niekedy tie stavby naťahujú a v podstate tá výstavba sa predĺžuje. Samozrejme, že je veľmi dôležité úlohou projektového manažera, aby v podstate v rámci toho krízového riadenia vedel tie problémy eliminovať možno na začiatku a preto je dôležitá veľmi tá komunikácia s tým tímom, aby jednoducho každý ten človek, ktorý je súčasťou toho tímu, vedel, aká je jeho úloha, za ktorú zodpovedá. Čiže komunikácia je veľmi dôležitá. Komunikácia je určite dôležitá. Ja mám rád, teda ak sa veci komunikujú otvorene napriamo, vtedy aj tie vzťahy sú lepšie
Áno. a v podstate prospieva to potom ako keby k takému tomu lepšiemu priebehu a k tomu finálu, ktorý v podstate... A vy ako majiteľ, Ivana, ako často kontrolujete stavby, alebo ako často vlastne máte tie meetingy svojim tímom, lebo určite nie ste jediný projektový manažer vo filme, však? Áno, určite sme teda... Je nás viac. Áno, máte viacej tých projektov, čiže ako to manažujete vy? Ja som, keď sa nazvám, že workoholik, tak taký silnejší workoholik. V začiatku, keď som začal podnikať, tak som pracoval 24/7, proste 365 dní v roku. A teraz som to obmedzil od pondelka do soboty, ale s tým, že v pondelky mám vždy office a piatky. To som vlastne od rána až do nejakej 5. 6. v práci, potom vždy idem pozrieť ešte na nejakú stavbu, čo sa deje. A útorky, stredy, štvrtky mám proste rôzne porady s manažermi, pretože neriešime a nerealizujeme len výstavby rodinných domov, ale máme možno aj nejaké iné firmy a nejaké aktivity. Takže, máte toho dosť nadelené teda. Takže tie útorky, stredy, štvrtky máme vždy meetingy po nejakých 3 hodinách na jednotlivých stavbách a tam vlastne koordinujeme tie jednotlivé, snažíme sa dodržovať tie harmonogramy a riešime tam problematiku alebo nejaké problémy, ktoré vzniknú v danom čase. Dobre, no a teraz trošičku prejdeme na tému, ktorá je vlastne horúca téma dnešných dní. Je to konsolidačný balík, vyššia DPH od januára. Tak nám povedzte, ako to na vás bude vplývať? Aký má to na vás dopad? No, to myslím si, že není až taký dopad na nás, skôr na toho konzumenta alebo na konečného užívateľa. Takže... Vysvetlite, ako to bude. No, ako to bude? No, zvýšia sa vlastne zase ceny tých jednotlivých nehnuteľností a preto aj myslím si, že za posledné 3 mesiace, keď toto vláda schválila, tak stalo sa to, že vlastne tie nehnuteľnosti sa začali zase predávať a do konca roka čakáme, že sa predá možno viacej ako za posledný pol rok, za nejaké 3 mesiace a ten budúci rok ukáže potom, že ako bude to ďalšie smerovanie toho ťažkého developingu alebo tej výstavby tých bytov, ale myslím si, že ten pokles tam určite nastane, kým si zase na to nezvyknú, že vlastne tie byty sú niečo drahšie. Ale napríklad, keď začnete stavať a ľudia si objednali nejaké byty, zaplatili zálohy za určitú sumu, dáme tomu príklad. Dala som zálohu za byt, ktorý som si u vás ako proste chcem kúpila, dala som zálohu, dáme tomu 20 000 a byt stojí 130 000. Príde nová DPH-čka, zvýši sa tá cena? Počas toho procesu? Tak momentálne dokončujeme veľa projektov, tak máme to šťastie, že máme vypredané skoro všetko a riešime to individuálne, ale snažíme sa tým klientom výzvu ústretí a pokiaľ v tom období, v tom prelome vlastne rokov sa zvýši tá DPH, tak sa snažíme zachovať tú cenu a nebudeme navyšovať tú dohodnutú cenu, ktorú sme mali pre toho užívateľa. Čiže dávate ju tak fixne v podstate. Áno, takže momentálne to chceme nechať v tých cenách, aké to boli. Takže ste férovi. Áno. Takže asi tak. Ja by som len doplnil, že je to teda aj z našej strany v rámci našej spoločnosti taký ústretový krok. Aj vzhľadom na to, že teda niektorí tí klienti možno čakali... Je to veľmi ústretový krok. Čakali dlhšie na tie nehnuteľnosti. Áno. A teda možno je to taká tá satisfakcia toho, že vieme sa v podstate takto tým klientom na revanš odvďačiť za tú trpezlivosť. Áno, lebo pre nich je to, bude aj prekvapenie, že ale vy na to nedoplatíte trošičku, alebo ako? Že viete, čo myslím, že tie náklady sa vám zvýšia, čiže vy musíte znášať tie dôsledky. Áno, tá marža sa nám o niečo zníži tým pádom. Dobre, takže už sme prešli legislatívu, prešli sme developerstvo, no a teraz ideme na tie ciele budúce. Keďže stále sa vlastne vravíme, že developing je rozvoj, vývoj. Čiže aké máte ciele, aké vy máte do budúcna ciele? Povedzte nám. No, naše ciele sú nejako pokračovať vlastne v tom raste, v tom trende, ktoré sme mali doteraz. To znamená pracovať na tých zelených strechách, na tých obnoviteľných zdrojoch a ideme
momentálne nejakých v priebehu 2-3 rokov stavať veľký počet bytov v rôznych krajoch, či v Banskej Bystrici, tu v Trnavskom kraji, aj v Bratislave. Takže našim nejakým cieľom je nezvyšovať tie ceny tých bytov a snažiť sa to tým nejakým projektovaním kvalitnejším a tým plánovaním, ktoré zefektívni tie práce. A myslím, že asi to bude najdôležitejšie, aby sa tie ceny tých bytov nezvyšovali a zachovať tie ceny, a to je vlastne taká naša najsilnejšia stránka z toho dôvodu, že my sme vlastne developer a stavebná spoločnosť v jednom. To znamená, že máme vlastných zamestnancov od projekcie cez profesie, ako sú maliari, od strojníci a všetky profesie. Takže my si tie profesie držíme a tým pádom neobsorcujeme si tie jednotlivé dodávky a snažíme sa tú cenu mať alebo snažíme sa byť cenou najdostupnejší. Tak to je taká nejaká vízia, alebo vlastne to bolo aj ten začiatok, keď sme začali podnikať, tak sme vždy snažili sa byť cenou najdostupnejší. No a v tomto by sme chceli asi pokračovať. To je tá motivácia, že aby sme sa posúvali v tých cenách a boli vždy najdostupnejší. Ale ste vraveli o tom sne, že chcete tú výškovú budovu. Ja som si to zapamätala. To vás to nepustím. No? Pracujeme na nejakom projekte v Bratislave, ešte nechcem rozprávať presne, ale mala by to byť výšková budova. My sme od začiatku vlastne začali stavať, tak sme každý rok pridávali. Prvý rok sme stavali prízemný dom, druhý rok sme mali dvojposchodový, tretí rok štvrtý, a 8. rok sme postavili 8-poschodový a potom sme sa už posúvali aj do výstavby ako tých nákupných centier a do prenajmov, takže nejako sme sa posúvali v čase. No a teraz pracujeme na tom, že možno sa nám podarí na 15. výročie firmy postaviť alebo začať stavať výškovú budovu, ktorá je v Bratislave, alebo možno aj pracujeme na inom kraji, nielen v Bratislave. Tak je to náročné ako s tými povoleniami a celkovo aj teraz, čo sa týka tej ekonomickej situácie, že banky nechcú až poskytovať tak tie úvery, jak niekedy. Držia sa v úzadí a čakajú, nikto nevie, čo bude. Takže aj to financovanie je trochu komplikovanejšie, aj úrokové sadzby išli hore. To znamená, že je to dosť problematické teraz. Chcú financovať len drobné projekty, tak uvidíme, že čo ďalší rok dá, ale pracujeme na tom a chceme na základe toho, že uvidíme, ako sa banky posunú, či budú chcieť dávať, možno aj zlepšiť tie úrokové sadzby, či budú chcieť aj tým developerom dávať také objemy, jak dávali predtým. A verím tomu, že v priebehu nejakých 2-3 rokov, že začneme pracovať na tej výškovej budove. Tak to vám držíme prsty, lebo pracujete tvrdo a ste sa už posunuli tak ďaleko, tak hádam vám to vyjde, ale nie hádam, ale určite. No a vy, Juraj, máte nejaký projekt v svojej hlave, ktorý by ste mali vysnívaný projektovať? Ja by som možno ešte skúsil k tým cieľom. Áno, tak to je cieľ. Ono tie ciele... Je veľmi dobré mať tie ciele stanovené, ale z toho hľadiska, že prechádzate takým tým vývojom, je veľmi dôležité príjmať to, čo vás v podstate vedie k tomu cieľu a zároveň uvedomovať si, že aj tie malé súčasti, z akiaľ sa dostanete k tomu cieľu, ako v podstate tú vašu cestu ovplyvňujú, aj v tom možno pozitívnom, niekedy možno aj v tom negatívnom duchu, a ako vás to v podstate dokáže posúvať. Áno, lebo v podstate tie ciele a tie výzvy a to všetko, hlavne keď vychádzať z svojej komfortnej zóny, tak celé sa niečo nové naučíte a posúvate sa, lebo bez toho vlastne to nejde. Takže stále ste mi neodpovedali, že ktorý by ste projekt chceli robiť, no tak čakám na to. No. Tak povedzte, že chcete robiť na tomto projekte. Na tomto sne. S Ivanom. Nebol som pripravený na túto otázku. No? Trošku som sa zasekal. To nevadí. Porozmýšľajte. Čo vás napadne ako prvé? No? Ja možno mu pomôžem, že momentálne, čo sme dokončili, alebo predom, ako skladovali OC Island, tak tam vlastne naše sny nekončia. Práve, že začínajú.
pretože chceme začať robiť nie len ten jedno nákupné centrum, ale aj sieť vlastne týchto nákupných centier a možno sa bude realizovať a keď sme predtým stavali za nejakých 15 mesiacov to nákupné centrum, tak možno tam to dokáže dokončiť za 12 mesiacov, tak možno to nákupné centrum ho naštartuje a posunie tiež dopredu. Áno, a teraz taká posledná otázka, kde sa môžete obidva pochváliť navzájom. Ako ste sami so sebou spokojní s vašou vzájomnou spoluprácou? No, Ivan, môžete začať. Môžete pochváliť Juraja a Juraj môže pochváliť Ivana. Asi by som nalehal na teba. No. Tak toto máme ťažká otázka. Myslíte, ale nie. No, tak to začne z vás. My sa s Jurom poznáme už, myslím si, že je 15 rokov a stretli sme sa niekde náhodne. Ja som vlastne som stával v Opaji rodinné domy, mal som tam výstavbu ulicu nejakých rodinných domov a vlastne sme sa stretli náhodne, bol tam na motorke, keď sme sa rozprávali a hovorí mi, že ho fascinuje výstavba rodinných domov, že či by sa nemohol pridať a ja som v tom čase skončil majster, ktorý tam pracoval a potreboval som majster, tak že môžeme sa o tom porozprávať a vlastne tak začalo naše fungovanie. Áno. Boli to akože z začiatku, pretože Juraj není vlastne z tohto odvetvia. Juraj vlastne má hotelovú školu a dokončenú, takže z začiatku to boli také muky, poviem, že trápenie. Možno, že som sa mu venoval viacej ako tí ostatní. Ale vidíte, oplatilo sa 10 rokov. Dôležité je to, že niektorí ľudia, ktorí sú možno aj z fachu, tak není taký, proste nezaujíma ich to, pretože táto generácia tých ľudí, a ešte to som povedal, že je problém nájsť teda šikovných ľudí, je taká, že proste skončia školu a nepracujú v tom obore, ktorí vyštudovali. Ale Juraj na to, že vlastne má hotelovú školu dokončenú, takže pracoval na sebe a trávil tam veľa hodín, možno chcel na sebe pracovať a preto sa vlastne postupom času vypracoval na manažéra, proste išiel cez majstra, stavbyvedúceho. Čiže prešlo tie všetky levely a všetko to ovláda. Áno, a teraz vlastne sa ho môžem spoľahnúť. Sice trvalo to nejaký ten čas, ale pozrite dá sa. Áno. Akože už som možno z neho spravil projekt manažera, ktorý dokáže samostatne fungovať a dokáže, myslím si, že projektovať, alebo neprojektovať, ale realizovať do úspešného konca tu. Takže odvedli ste skvelú prácu teda. No, a vy? Ja by som na to povedal, že... Povedzte na svojho učiteľa niečo. Je veľmi dôležité mať okolo seba tých ľudí, ktorí vás vedia nejakým spôsobom posúvať a motivovať. A to bola v podstate aj od začiatku taká tá vec, ktorá v podstate sa mi na Ivanovi páčila, že vždy bol ten, ktorý vedel ten tým nakopnúť, naštartovať, aj keď videl, že niekedy jednoducho sa nechcelo, alebo v podstate každý prežívame možno aj taký ten svoj súkromný život, ale vždy bol ten, ktorý v podstate nás vedel, by som povedal, takže vyhecovať. Lepším výkonom však. Áno. A čo sa týka mňa, za seba by som možno povedal, že je veľmi dôležité v živote, aby človek mal takéto odhodlanie a vytrvalosť a tým by som možno chcel aj inšpirovať ľudí, ktorí v podstate sa možno boja robiť to, čo ich baví, aby v podstate v sebe našli to práve ja a mali tú motiváciu a nebali sa možno robiť to, čo ich naozaj baví, aj keď možno nie sú z daného oboru alebo nepoznajú úplne do detailu takú tú problematiku. Áno. Čiže ako ho hodnotíte ako učiteľa? Povedzte. Hodnotím ho. Od 1 do 10? Ja by som ho možno hodnotil nie ako učiteľa, ale určite ako lídra. Ako lídra, áno. Určite. Učiteľ, líder. Takže ako lídra, no? Od 1 do 10? Nepustím vás. 11. 11, áno, tak to je ešte lepšie. Super. Ďakujem. Takže týmto by sme vlastne ukončili aj túto tému developerstva pre a proti, kde sme si povedali aj zakulisné nejaké témy, ktorými sa človek musí boriť. Čiže to nie je iba o stavbách, nie je to iba o financiách, ale je to aj o ľudskom faktore. Čiže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Ďakujeme aj vy.